Matúš, kapitola 22, verš 15. A budeme dnes prechádzať takým textom, kde pán Ježiš sa stretne s troma rôznymi skupinami ľudí a títo ľudia sa ho snažia obalamutiť, oklamať, dobehnúť, ale na konci stále budú úžasnutí nad jeho múdrosťou. A my už dnes vieme prečo. Oni vtedy nevedeli, alebo nechceli vedieť prečo. My vieme dnes, že Pán Ježiš je Boh, je Spasiteľ, je Mesiáš, je Vševedúci a Všemohúci Boh. Snažia sa ho aj prinútiť, títo ľudia, títo skupiny ľudí, aby robil Pán Ježiš to, čo oni chcú, aby robil. Aby sa správal podľa toho, ako oni uznajú za vhodné, ako sa má on správať. Aby konal podľa ich plánu a nie podľa svojho plánu. A nakoniec je dôležité povedať už dopredu, že ho chcú zdiskreditovať. Lebo okolo Pána Ježiša Krista sa tvorí hnutie, ľudia ho majú radi, ľudia ho nasledujú, stále viac a viac ľudí ho nasleduje. A títo ľudia z týchto troch rôznych skupín strácajú vplyv a obľubu medzi ľuďmi. A tak chcú, pripravujú, majú plán, ako mu zničiť meno. A keď budeme čítať tieto rozhovory, možno viacerí z vás začnete takto rozmýšľať, že ako, to čo je, že takto chceli oni dobehnúť Pána Ježiša a budeme v mysli voči ním kriticky. Ale chcem vám tiež už vopred povedať, že ja som veľmi podobný týmto ľuďom, ktorí chcú Boha dobehnúť, klamutiť, manipulovať, získať na svoju stranu. A chcem vám dopredu povedať, že aj vy ste, aj ty si mu veľmi podobný a podobná. Lebo s Bohom hráme hry. Boha sa snažíme manipulovať, obalamútiť, aby on robil, čo my chceme. Aby robil tak, ako my chceme. Hráme s ním hry. Hráme s ním dohody. Robíme také veci, že Pane, ak ma dostaneš na školu, tak ja ti sľubujem, že odteraz budem robiť doplnite, čo ste si tam povedali. Alebo Pane, ak mi dáš tú skúšku, ak mi dáš ten test, už nikdy nebudem robiť toto. Hráme také hry. Pane, ak mi dáš tú prácu, tak ja začnem každý jeden deň až do konca života. Pane, ak mi môžeš uzavrieť ten biznis, ja o to budem verne slúžiť. Takéto hráme s Bohom hry. A môžeme tam doplniť, čo chceme. Pane, ak mi zavolá naspäť, manipulujeme s Bohom. Alebo Bohu ukazujeme, Pane, pozri sa, čo som pre teba spravil, tak aj ty urob niečo pre mňa. A potom, keď príde nejaký problém do nášho života, keď sme chorí, keď veľmi niečo chceme, alebo sme v hlbokom probléme, všimli ste si, aký sme zrazu duchovní? Ako sa ináč modlíme? Ako sa vrúcnejšie modlíme? Ako vyťahujeme verše? A prosíme Boha, aby zasiahol. A myslíme si, že Pán Boh je Bohom, ktorý povie, wow, myslíš to vážne? Naozaj? Už budeš odteraz? Už nebudeš odteraz? Už budeš vždy robiť toto? Už nebudeš nikdy? Fajn, idem do toho. Takú máme často predstavu o Bohu, že Boh je taký naivný, že ho obalamutíme, že ho pritlačíme, že ho zmanipulujeme, že ho dostaneme tam, kde my chceme. Správame sa k Bohu, keď k nemu pristupujeme, keď sa modlíme, ako k mladšiemu bratovi alebo k rovesníkovi. Keď sme boli malí chlapci, sme hrali často pred lokom guľvočky. Boli hlinky, pamätáte si? Ale potom boli aj dúhovky. Ja si pamätám, 30 dúhoviek stalo 5 korún. Veľký peniaz. Nekupovali mi rodičia veľa dúhoviek, kúpili mi jeden sáčok a bol som šťastný. Ale to boli dúhovky, ktoré mali iba jednu farbu. Danko, pamätáš si? A potom prišli niektorí chlapci. Mali aké duhovky? Viac farebné. A začal biznis. Chcem takú duhovku. Koľko za to chceš? A keď bol mladý, menej šikovný, obratný, som ho obalamutil. A dal som mu zo pár duhoviek mojich a on mi dal tú krásnu duhovku. A tak si myslíme, že tak je Pán Boh.
Že ako mladšieho brata, rovesníka, kamaráta, ktorému to nedochádza, ho obalamutíme, zmanipulujeme. Chceme využiť jeho moc na naše plány, na našu agendu. Ale Boh taký nie je. Zabudáme, s kým jednáme. Boh je veľký Boh. Tak si sa viacerí modlili, tak sme spievali na úvod. Boh je mocný Boh. Si musíme stále uvedomiť, že keď prichádzame k nemu, kto je ten Boh, ku ktorému sa prihovárame. A tak môžeme ísť k prvému príbehu. Prvý príbeh je o tom, že farizeji, ako som hovoril na úvod, ho chcú obalamutiť. Ho chcú prinútiť niečomu. Chcú ho ošaliť, okabátiť a tak vymyslia perfektný plán a viem si predstaviť, že ho vymýšľali dosť dlho, lebo je to dobrý plán. Prichádzajú za pánom Ježišom s otázkou dve skupiny ľudí, farizeji, respektíve ich učeníci a herodiáni a chcú prinútiť pána Ježiša, že odpovedaním tej otázky sa prikloní na jednu stranu alebo na druhú stranu. Ale v každom prípade Ježiš bude ten, kto prehrá. Buď bude zradca, alebo bude rebel. Ale nevedia, s kým jednajú. Zabúdajú, s kým jednajú. Neuvedomujú si, s kým sa rozprávajú. A tak si pozrime, ako to išlo. Vtedy farizeji, verš 15, odišli a dohodli sa, ako podchytia v reči pána Ježiša. Poslali k nemu svojich učeníkov a herodiánov so slovami. Hej. Prečo herodiánov a prečo farizeji? Prečo práve tieto dve skupiny? No lebo tieto dve skupiny sa líšili k postoju nadvlády Ríma nad Izraelom. Farizeji boli nacionalisti a boli proti tomu, aby sa Izrael podriadil Rímu. Ale herodiáni s tým nemali žiaden problém. A tak vedeli, a táto otázka ho pritlačí a bude zradca alebo rebel. A prichádzajú s tým, že mu hovoria, učiteľ, vieme, že hovoríš pravdu a pravdivo učíš Božie cesty. Neberieš ohľad na nikoho, lebo sa nepozeráš na osobu človeka. Ak máte moderný preklad, ako mám ja, tak tam máte napísané blá, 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 blá. Máte taký preklad? Lebo tak sa my niekedy modlíme k Bohu. Ani to nemyslíme vážne. Len prichádzame tak s takou pózou a začneme blá, blá. A myslíme si, že Pán Boh nám nevidí do srdca. Ako to myslíme, či úprimne, vážne, alebo či len tak ho oslovujeme. Povedz nám teda, čo si myslíš, je dovolené platiť daň cisárovi, alebo nie? Vtedy sa platilo viacero typov daní. Jedna daň bola daň z úrody, 10-5%, záviselo od toho, čo to bolo, či obilie, alebo ovocie. Potom sa platila daň, keď ste priniesli nejaký tovar do prístavu, alebo do mesta, to bola daň za ten tovar, to bolo nejak 2-5% som čítal, ale potom bola daň z hlavy a tá sa dávala za osobu od 14 do 65 rokov, keď bolo sčítanie. Dával sa denár, strieborný peniaz. Farizeji boli proti tomu, aby oni platili Rimanom, respektíve cisárovi tú daň. Prečo cisárovi? Lebo potom uznávali, že cisár je Boh s malým B. Herodiáni s tým nemali problém. A tak sa pýtajú, je to v poriadku, že platíme túto daň? A keby pán Ježiš povedal, je to v poriadku. Farizeji by mu zničili meno pred ľuďmi. Vidíte, podporuje Rím. Keby povedal, nie je v poriadku, Herodiáni by išli hneď za rímskou vládou a povedali by, že je rebel. Takto postavili tú otázku. Ježiš spoznal ich zlomyselnosť. Keď prichádzame za pánom Ježišom, keď prichádzame za Bohom a chceme ho manipulovať, chceme ho obalamutiť, pán Boh to hneď vie, lebo je vševedúci Boh. Ježiš spoznal ich zlomyselnosť a povedal, čo ma pokúšate pokrytci? Ukážte mi peniaz, ktorým sa platí daň, a tak mu priniesi denár. Prečo pokrytci? Čo ma pokúšate vy pokrytci? Veď vy sami platíte tými peniazmi. Veď vy sami ste súčasťou tohto ekonomického systému. Veď vy sami tie peniaze používate. Veď vy sami máte z toho aj výhody. Vďaka tomu sú dobré cesty, vďaka tomu je mier v tejto ríši. Veď vy sami sa tomu podriadujete. Vy ste pokrytci. Ukážte mi ten peniaz. A priniesli mu peniaz, denár, to znamená, že niekto ho mal pri sebe. Používa ho. A ten denár to bol taký strieborný peniaz. Ten denár bola vlastne denná
mzda človeka. Ja by sme tak si to povedali. Ukážte mi peniaz, ktorým sa platí daň a prinesi mu denár. Opýtal sa ich, či je tento obraz a nápis. Všetci to dobre vedeli, pán Ježiš to dobre vedel, aj oni to dobre vedeli. Na tom denári z jednej strany bol obraz cisára Tiberiusa a z druhej strany bolo napísané cisár Tiberius a ďalej bolo napísané syn božského Augusta. Čo to znamenalo? Že toto im malo pripomínať stále. Nie ste pánmi svojej zeme. Ste pod nadvládou Ríma. Tu panuje Tiberius. Ste súčasťou tohto systému. A tak Ježiš im povie niečo, čo ich totálne prekvapí, zaskočí a aj keď si dlho pripravovali túto fintu, na konci odchádzajú veľmi úžasnutí. Ježiš im povie, odozdávajte teda cisárovi, čo je cisárovo. Vy ste súčasťou tohto systému, vy tieto peniaze používate a tento peniaz platí dovtedy, pokiaľ cisár Tiberius tu vládne. Potom už nie. On zaviedol tieto peniaze, on vám ich dáva, aby to tu nafungovalo, tak dávajte tie dane, podriate sa tejto vláde ohľadom daní, ale pokračuje, ale dávajte Bohu, čo je Božie. Ako tento peniaz má na sebe Tiberiov obraz, tak vy, ak patríte Bohu, máte na sebe tiež taký obraz alebo pečať, že patríte Bohu, že Boh má nad vami moc, že Boh má nad vami autoritu. Ale keď tento peniaz platí len dovtedy, kým vládne Tiberius, tak ten obraz na vás Boží platí až do večnosti. Dávajte Bohu, čo je Božie. A k tomu sa neskôr vrátime. A oni, čítame, keď to počuli, začudovali sa. Nechali ho a odišli. Kto je ten človek? Ako mohol takto múdro odpovedať? Tak dlho sme si pripravovali tú otázku, tú fintu s mincov. A nevyšlo to. Pretože nevedeli, s kým jednajú. Jednali s Bohom. Stvoriteľom. Boh všemohúci. Boh vševedúci. A my tiež zabúdame a jednáme ako oni s Bohom, ako s nejakým malým chlapcom, ktorým to nedochádza. Čiže finta s peniazom im nevyšla. A odchádzajú preč. A môžeme, ešte si viete predstaviť, že keď odchádzajú, čo sa jeden druhého pýta, kto vymyslel túto hlúpu otázku? Tak to nás trápniť. V ten istý deň, prišli k nemu Saduceji, ktorí tvrdia, že niet zmrtvých stania. Saduceji bola tá tretia skupina, náboženská skupina, vplyvná skupina, veľmi bohatá skupina. A oni neverili, že je zmrtvých stanie. Jeden z dôvodov, prečo v to neverili, je, lebo oni uznávali z nášho starého zákona, z ich Biblie židovskej, uznávali len prvých 5 Mojšových kníh, kde o tom nie je zmienka. Čiže čomu oni verili? Si prach, na prach sa obrátiš, narodil sa, zomrieš, je koniec, finito. Tomu oni verili, že nie je zmrtvých stanie. A títo Saduceji prichádzajú za pánom Ježišom a tiež majú pripravený dobrý plán. Opýtajú sa ho. Učiteľ, Mojžiš povedal, ak niekto zomrie, tam citujú Mojžiša, ak niekto zomrie bez detí, jeho brat si ako najbližší príbuzný vezme jeho ženu a splodí svojmu bratovi potomka. Scenár. Nemám brata, ale akože mám brata. Hej? Mám jedného brata. Mám manželku a nemáme mužských potomkov. Nemáme tí, ktorí budú pokračovať v tej našej línii, ktorí zdedia majetok a umieram bezdetný, bez mužských potomkov, tak môj brat si berie moju manželku a keď sa im narodia deti, to sú ako keby moje deti. Pokračujú v mojej, nie jeho línii a tie deti zdedia môj majetok. Rozumieme? A oni si vymyslia taký príbeh nereálny, hej, a ten príbeh pravdepodobne používajú všade, aby dokázali, že nie je zmrtvých stanie. Myslia si, že keď oni nevedia vyriešenie alebo nemajú odpoveď, tak neexistuje vyriešenie a neexistuje odpoveď. A s tým prichádzajú za pánom Ježišom, s týmto príbehom. Bolo u nás 7 bratov. Prvý sa oženil a umrel. A pretože nemal potomka, zanechal ženu svojmu bratovi. Podobne aj druhý a tretí až po 7. Napokon po všetkých zomrela aj žena.
Nuž ktorého ženou z tých siedmých bude pri zmrtvých staní? Veď ju mali všetci. Ha, teraz buď múdry. Mysleli si, že pána Ježiša dobehli, že majú taký dobrý príbeh, na ktorým pravdepodobne dovtedy nikto nevedel nájsť odpoveď. Prvý. A potom si ju druhý zobral, tretí, zahrajú s ním také, jak sa volá tá hra? Škrupinky. A teraz, ha, pán Ježiš, kde je? Koho je? Kde je? Teraz nám povedz, teraz buď múdry, zabudli, s kým sa rozprávajú. Nevedeli to. Rozprávajú sa s Bohom. A pán Boh ich totálne, pán Ježiš ich totálne dostane. Ale totálne. Povie im, Ježiš im odpovedal, blúdite, blúdite, lebo nepoznáte písma. Oni dobre poznajú písmo, tých svojich 5 Mojšových kníh. Oni ich čítajú do kolečka, mnohí vedeli z pamäti, oni veľmi dobre vedeli. On im hovorí, blúdite, nepoznáte písma ani Božiu moc, ste ignoranti. Ste ignoranti. Vy si myslíte, že keď nemáte vy odpoveď, neexistuje odpoveď? Ako podceňujete pána Boha? A potom im povie on taký dobrý príklad. Či ste nečítali? Samozrejme, že čítali. Či ste nečítali o zmrtvých staní, čo vám povedal Boh? A použije text, ktorý pán Boh povedal Mojžišovi v tom horiacom kri. Takto sa mu Boh Mojžišovi predstavuje. Ja som Boh Abraháma, Boh Izáka a Boh Jákoba. Čo má to spoločné? Prečo tento text použil? Pretože keď sa Boh prihovára Mojžišovi, tak Abraham je mŕtvý už 600 rokov. A keď sa Boh prihovára Mojžišovi, tak Izák a Jákob sú mŕtvi už stovky rokov. A keď sú mŕtvi stovky rokov, a keď nie je z mŕtvych stanie, a keď po smrti nie je nič, tak prečo Boh hovorí Mojžišovi, ja som? Prečo mu nepovie, keď žili bol som, a nie ja som. A oni sú už dávno mŕtvi. A tak im hovorí, ja som Boh Abraháma, Izáka. Veď on nie je Bohom mŕtvych, ale živých. Keď oni sú mŕtvi a nič nie je, tak bol som, ale ja som. A ja som Boh živých a nie mŕtvych. A čítame, keď to počuli, žasli nad jeho učením. Pripravili si taký dobrý príbeh, na ktorým nikto asi nevedel odpovedať a odchádzajú s tým, že a poháriky nefungovali, zbalme to, už to nebudeme používať, bola to hanba, nevyšlo nám to, tým nevyšlo s mincov, im nevyšlo s pohárikmi, lebo zabudli, s kým jednajú, lebo nevedeli, s kým jednajú, ako my zabudáme, s kým jednáme. Boh je veľký Boh, Boh je všemohúci Boh, jeho nemôžeš obalamutiť, ošaliť, zmanipulovať. A potom môžeme čítať ďalej. Keď farizei počuli, že umlčal Sadúcejov, ináč je 2-0, hej? Pán Ježiš a oni 2-0, to je dôležité. Keď farizei počuli, že umlčal Sadúcejov, zišli sa a jeden z nich, znalec zákona, sa spýtal, aby ho kúšal. Tak si farizei vyberú akože fakt experta, znalca zákona, ktorý veľmi dobre poznal Božie slovo. Bol expert, on ho vyučoval, on ho vedel z pamäti. A jeho teraz zavolajú, toho najväčšieho experta, tajné eso. A prichádza, aby ho pokúšal. Učiteľ, ktoré je najväčšie prikázanie v zákone? Kde tým smeroval? Pravdepodobne k tomu, že vyber si jedno a ja ti ukážem, že aha, dostanem ťa, ja som ten znalec, ja som ten expert, ty si vybral jedno a ja ti ukážem, že sú možno že dôležitejšie a ty si podcenil ostatné. Keď im nevyšla hra s mincov a im nevyšla hra s pohárikmi, tak jemu vyjde určite hra s kartičkami. David, môžeš na chvíľku priť. Poznáme tú hru. Keby si mohol držať karty takto. Sme to hrali ako malé deti, dokonca niektorí dospelí to hrajú. Vyber si kartu, iba jednu. Tu mám viac, iba jednu si vyber. Tak pán Ježiš, vyber si iba jeden zákon, ktorý je najväčší, ty si vyber iba jeden. A pán Ježiš si vybere jeden. Hej? A povie. Milovať budeš pána svojho Boha celým svojim srdcom a celou svojou dušou a celou svojou mysľou. Kde je to napísané?
5. Mojžišova, 6. kapitola, 5. verš. A keď už si on myslí, že ho dostal, Pán Ježiš mu povie, počkaj, ale vyberiem si ešte jednu kartičku. Hej, hej, ale potom mi zničíš celý trik. To nevadí. Vyberám si druhú kartičku a poviem mu, ešte je druhý zákon. A druhému je podobné. Milovať budeš svojho bližného ako seba samého. Na týchto dvoch prikázaniach spočíva celý zákon aj proroci. Ďakujem, David. Nad tým som ani nerozmýšľal. Si povie ten expert. Nad tým som ani nerozmýšľal, že je to pravda, naozaj, na týchto dvoch zákonoch to všetko stojí. Milovať budeš Boha a milovať budeš druhého ako seba samého. A je ticho, odchádza a verím tomu, že je z toho uveličený, úžasnutý. Kto je ten človek? Takú múdrosť. Je 3-0. Nevyšla finta ani s kartičkami. A Pán Ježiš im teraz dá otázku. Keď sa farizeji zišli, opýtal sa Ježiš. Čo si myslíte o Kristovi? Čo si myslíte, kto je Kristus, Mesiáš? Prečo sa ich to spýtal? Pretože mali rozdielny názor na to, kto bude Kristus. Niektorí si mysleli, že každý vedel, že má prísť Mesiáš a má oslobodiť Izrael spod nadvlády Ríma, tak si to oni predstavovali. Ale mysleli si, že to bude možno náboženský líder, alebo politický líder, alebo vojenský líder. Ale neboli o tom presvedčení, že to má byť Boh, Boží syn. A tak sa ich pýta, čo si myslíte o Kristovi? Či je syn? Či je potomok? A dal im tú otázku. Či je potomok? Mesiáš. Ťažká otázka alebo ľahká otázka? Veľmi ľahká. To je besiedkárska otázka. To je taká besiedkárska otázka, akože, ako sa volá Boží syn? Deti vystrelia ruku. A to vieme všetci. Povedz ty. Pán Ježiš, nie? Presne také oni reagujú. Dávid, nie? Každý to vie, že syn, potomok Dávidov. To je jasné. Výborne. A pokračuje ďalej. Povedal im, ako ho potom Dávid v duchu nazýva pánom? Keď hovorí, pán povedal môjmu pánovi, sadni si po mojej pravici, kým ti nepoložím nepriateľov pod nohy. Čo sa to pýta Pán Ježiš? Vedie ich do žalmu 110, do toho mesiáskeho žalmu. A ukazuje im, že vidíte, Mesiáš má prísť skrze Dávida. Je to jeho potomok, Dávidov potomok. Ale zároveň Dávid hovorí Bohu, že môj pán, môj Boh, hovorí Mesiášovi tiež pán. A on im chce ukázať, vidíte, Mesiáš bude Boh, bude Boží syn. Nie všetci za tým takto rozmýšľali. Ako teda Dávid volá pánom, ako to, že je jeho synom? A nikto mu nevedel odpovedať ani slovo. Sú úžasnutí, sú prekvapení, lebo si neuvedomujú, s kým sa rozprávajú. Že Ježiš je Boh, slávny Boh, veľký Boh, o ktorom si oni myslia, že ho môžu obalamutiť, oklamať, dobehnúť, ošaliť, zmanipulovať, pritiahnuť na svoju stranu. A čítame, a nikto mu nevedel odpovedať a od toho dňa sa ho už nikto viacej neodvážil vypytovať. Prečo my takto tiež pristupujeme k Bohu? Prečo my nepristupujeme k Bohu ako k slávnemu, veľkému Bohu? Dva dôvody. Prvý Pán Ježiš spomenul, že sme ignoranti, že nepoznáme písmo a nepoznáme, podceňujeme Božiu moc. A druhý dôvod je, že sme arogantní, ignoranti. Že takto rozmýšľame o sebe. O veľký ja. Nie o veľký Bože. O veľký ja, pozri sa na mňa, aký som múdry, ako všetko viem. Tak ty sa zapoj do môjho života. Ty mi pomôž, ty rob, ako ja uznám za vhodné. Ty rob, ako ja viem, že je správne. Ty sa pripoj ku mne. Ty svoju moc pridaj ku mne. Lebo ja mám na všetko odpovede, lebo ja som múdry. A snažíme sa ho takýmto spôsobom zmanipulovať, aby spolupracoval s nami, na našich plánoch, na našej agende. Sme ignoranti a sme aj arogantní. A celý čas ignorujeme Pána Boha a mu hovoríme, ty mi nekecaj do môjho manželstva, ty mi nekecaj, akého partnera si vyberám, ty mi nekecaj do môjho biznisu, ty mi nekecaj do toho,
Keď bude problém, zavolám ťa. Zatiaľ si sadni a čakaj. Ale potom, keď príde problém, aký sme my zrazu duchovní, že? Ako sa ináč modlíme? Tento text nie je o tom, že nemáme mať otázky, že sa nemáme modliť, ale tento text je o tom, že keď prichádzame k Bohu, máme si byť vedomí, že ku komu prichádzame, že to je slávny, veľký Boh, že nemáme ho manipulovať, ale máme prichádzať s pokorou a s úctou k Bohu. Bože, uznám, že si veľký Boh a ja pokorne k tebe prichádzam. Mám otázky a mám potreby. Mám problémy. Ale prichádzam k tebe ako k mocnému, všemocnému Bohu. Takže, ako to môžeme pretaviť do praxe? Ako môžete dneska odísť s tým, že OK, čo s tým môžem robiť? Tak prvá vec bola, že dávaj Bohu, čo je Božie. Tak dávaj Bohu, čo je Božie. Daj mu celý svoj život. Daj mu celé svoje srdce. Daj mu celý svoj biznis. Daj mu celé svoje podnikanie, celú svoju školu, rozhodovanie, kto bude tvoj partner, tvoje manželstvo, tvoje výchovu deti. Daj mu to, keď je tvoj Boh. Daj mu to, čo mu patrí. Slúž mu celým svojim srdcom. A druhé je, mám otázky, nerozumiem veľa, ale Pane, prichádzam pokorne k tebe. Nedám ťa do škatulky, že tak ja tomu takto rozumiem, tak taký si ty Boh, ale Pane, nerozumiem tomu, ale ty si slávny Boh. Tak Pane, prijímam to, čo tu je napísané, aj keď tomu nerozumiem. A tretia vec je, miluj Boha celým svojim srdcom, celou svojou dušou, celou svojou mysľou a celou svojou silou. Pán Boh je ten, ktorý ťa prvý miloval. Pán Boh je ten, ktorý ťa zachránil. Pán Boh je ten, ktorý si ťa vybral. Pán Boh je ten, ktorý zomrel za teba na kríži, za tvoje hriechy, ktoré ty voláš chyby, za tvoju vinu. Pán Boh je ten, tak ho miluj. Nebuď arogantný ignorant. Nebuďme arogantní ignoranti, ale milujme ho celou svojou silou. Bereme ho vážne, akým on je. A dnes možno spravíme niektorý z nás rozhodnutie. Pane, chcem ťa brať vážne. Ale ostane pri rozhodnutí. Ten vtip poznáte s tými žabkami, že sedí 5 žabiek na kamienku a 4 sa rozhodnú skočiť do vody. Koľko ostane na kamienkoch? 5. Lebo sa iba rozhodnú, ale neskočia. A takto aj mimo, že odjdeme dneska s takým pokojom, rozhodol som sa, že ťa budem brať vážne. A zajtra príde tlak, niečo v práci, doma, a je to tam. A vás chcem, nás chcem, všetkých chcem vyzvať, berme Boha vážne. Nevolajme na ňo len, keď sme v kríze, v probléme, keď sme chorí, ale úctievajme ho ako veľkého Boha, lebo on je Boh, on je slávny Boh, on je všemocný Boh, stvoriteľ neba i zeme. Amen.